No, tak toto je ale krásne. No, poďme si zahopkať. Skáčeme hop, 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 hop. No tak skáčeme hop, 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 hop. Skáčeme, hop, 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 hop. Ale skáčeme aj hop, že je už konečne máj. Tak ten máj je úplne dobrý. Zatočíme sa kruhu, že je máj, selo oslavuje. No takto sa máj oslavuje. No tak je máj. Hop, hop, zatoča. No tak ale je už máj. Hop, hop, zatoča a nebývaj sám. Hop, hop, zatoča. Aj zaklieskaj rukami. Hop, hop, zatoča. A všetko rob dobre. Tak keď je už máj, tak už všetky kvietočky blúnú. Jepí. A keď je už máj, tak môžeme dať niekomu kvietok. Tak ale môžeš aj ty mať rád niekoho, kto ja nepoznám. Tak je už máj, už je po 8. Viete prečo je už máj?